Priatelia, vítam vás. Takže oslobodili. Vybavili sme tú skrýšu, ten poklad, čo bol tu, pri tomto moste. Ešte sa tu niekde skrývajú súčiastky. No tu je jedna. Ešte jedna. Nevidel nič cez tie kriky. Ešte jedna by mala niekde byť. Neviem, či sa mi chce teraz hľadať. Na druhej strane. To asi nie. No. A to som chcel povedať, že ideme k Ujovinikovi. To je vlastne ten ďalší. Tu. K nemu. A potom už sa možno dostaneme aj k pánovi Sídovi. Toto má sere. No to by sa mi zišlo. O tie body cestovania. Zvlášť takéto krajine, kde sa nedá normálne pohybovať. Sú úplne že žiadúce, nevyhnutné. Našal, že jedny tie súčiastky mi treba do ryti. Kde by tie ďalšie mohli byť? Kde by na zemi dade? Až pozriem sa. Tak budú dade založené, tak hovno uvidím. Je bezvedomý. To sa mu ako stalo? Čo je bezvedomý ten pes? Z akého dôvodu? Tam sa zase nedostanem. Prepiči, to je sen. Nevidím nikde tie súčiastky. Čo sa ti stalo? Čo si sa zdrbal zo skaly, či čo? No, ale tentokrát to spravíme troška inak. Pôjdeme po vode. Ale zavoláme si parťáka. Tu. Zoberieme si barču. Tak. No. A to som chcel povedať, že pôjdeme po vode. Lebo už som išiel pešo. Samozrejme, odstrelili ma. Takže to som nebudem dávať, tak to vystrihnem, takže začneme tak normálne. No. Takže pôjdem po vode. A tu niekde to odstavíme a stále to pôjdem pešo. Aj v peťke ma bavilo chodiť po tej vode. Sa mi páčili tie výhľady. A celkom rýchlo som sa vedel aj presunúť po krajine, po vode, to bolo zaujímavé. A čo je? Čiže som sa zadíval.
prišlo? Čo to je? Zaujímavé. Ukáž. Aha. Tam je taká lodenica. Zatopená kopka. Ja, týchto kokotín je tu riadne veľa. Nemám kľúč. Kurva, kde zaženiem kľúč? Hadica. Dobre. Tam vonka je čo? Taká mŕtka. Až mi dá sa dostať to. Asi nie. A kde zaženiem ten kľúč? To nič. Čo to tam svieti? Čo to je? A to tu už nevidím nikde. Prosperity would have been lost if it wasn't for you. Vážne. Dobre, srať na to. Počkaj, ja som si mohol zobrať auto, nie? No poď. No, tými sa neviem teraz zaoberať. Poď. Dáš, poď. Dobre. Jeb do piči. Super. Pekne, a ona je tam. Ona bola v aute, a nie. To tak vyzeralo, chvála Bohu. No tak som ďaleko zašiel. Taká klasika, no. Čie? Tam je len jeden. Ale s obsom, s prostým. Nejdem riešiť. Find the book. Hej. Aha, to je ten starý znak. Ďalší. Do piči. Áno. Piči, toto je sen. Ach, Bože.
100 metrov. Ty si nevedel prispomôcť do piči ombre. Čo sa tu deje? Aha. Kde zase? Kto ma vidí? Hej, hej, poď, poď. Piči, toto prebíjanie, to furt. Náboje nebudem mať. Piči. Dobrá. Piči. Nie toto. Dobrá. Ach, Bože. Nie, ani je zdochnúť, to je v piči. Aleluja. Toto je strašná trapošina. No to mi je jasné. Počkaj, najprv si poberiem z tejto veci. Holy shit. No to je neuveriteľné, to fakt. Počkaj, tam sa ako dostanem? Skade? Skade sa tam dá vyliesť? Hej, počkaj. A kde by boli ďalšie tie struny? To je ďalšia. Ešte jedna. Som už bol. Ako sa tam dá dostať? Počkaj. I've been waiting for this day a long time, partner. Hey. A tu je. Ale vidím. Okay. Carmina? Oh my god. I don't believe this. You gotta get back home, honey. I'll meet you there. We'll surprise Mom. Thank you. Thank you so damn much. You don't understand. I've been trapped here for months. See, the highwaymen dragged me out to this camp, and they had me working on stuff for the twins. I need to get back home. I got a getaway ride all ready to go. Come on, let's get moving before more of those sons of bitches show up. Name's Nick, by the way. Nice to meet you. Mm-hmm. Hey, follow me. I got an idea. Dobre.
Hell yeah! No. Ja som tu, Niky, ja idem stále za tebou. A Barča ide. Do riti! Je toto normálne? Bože. Počkaj. Kde je? Piči. Tu je. Piči, zase! Dobre, poďme. Ja medzi. Idem, idem. A kde je Barča? Prečo nejde za nami? A tam je taká gyroptéra, alebo čo to je? Nie stráž ľudí. Tu je lietadlo, aha. Like I said, not finished. Mostly flying part. But ain't she a beauty? Go on, grab the wheel. I'll keep a lookout for any trouble. Počkaj, Jelena som ešte. Boha. Holy moly. Holy moly. Počkaj, kde je? A tu teda čo bolo? Aha, aj tu je. A toto asi nefunguje. No tak poďme, no. Konečne si zalietam. No. Hore, hore! Hore, do piči! Či to nelieta? Aha. Nelieta. Make a left up ahead. Damn it. Aha. To je zaujímavé. No som ostal prekvapený, prečo to nejde hore. To piči. Nie, nie, nie! Prečo sa to prevrátilo? Do riti. Poď, poď, neboj sa, ja ti pomôžem. Naprav sa. Ešte. Dobre. Prečo to nelieta? No, poďme. Čo s tým je? Veď som nič neurobil. Bože. Hej, hej, veď ti pomáham, počkaj. Prečo sa to prevrátilo? Počkaj, tohto zmrdá dá sa zobrať? Tak. Zbavíme sa ho, tak. Tu som pri dopravnom prostriedku som. Nerobím nič.
Dobre. Dobre. Teraz kam mám? A tam. Ukáž. Rovno to využijem, počkaj. Dobre, poďme. Dúfam, že sa to neprevráti z mosta dole. Dobre. Tam, prečo nie po vode? Píši, to je aká blbosť. Škoda, že to nelieta. Pekne. Au, zhasia. Nepáči sa im to, nepáči. A prečo on zo zadu nestrieľa? Príjemné, no. We're in the clear. Thanks, partner. Now let's refuel and get home. You see that check? Stop there. Tože tu, hej. Krávové. If you're busy, I could always come back. No. Hey, kiddo. Thank you. No, ju by som nespoznal, absolútne ju som si nepamätal. Vôbec. Také milé. OK. Dobre, priateľa, pokračujeme na budúce. Tak ahoj.